Maxinkové preview, tak toto bude vyzerať to Maxinkové preview, strašne šitne. Chlapci, vy ste kameramani, idete prvý. Áno, my sme skibidáci. Ja mám baterku. Lukáš, ty pôjdeš so mnou, či nie? Nie, ja chcem ísť s Ivušmanom. No tak počkaj. Ja nechcem ísť sám, ja sa bojím. Mňa zožere bubák. Lukáš. Nič tam není, kamo! Doliti tam! Aha, tam by si dačo. Ideme. Chudák Lukáš. Skvělý pavúci z party, na ktorý sú všetky jak pes. Nie, to prepadlo z dola, počúvaj No ma. poďme spraviť water test kamier, vieš čo. Nahrávame, takže poď Maximko, ideš ty prvý water test. Dobre, teraz ja? O, vypni. Zaujímavé. Počkaj, ide trošku si vás usuším. To sú dobré. Ideme do babskej. Dobre, áno, tam ideme pozerať veľké rite. Všetky veľké rite zhromaždiť. Tu máme... Ja som ešte mal túto a takto som si baterku vedel k tomu pripojiť s takým nastavcom. Aha. Tu máme veľmi scary pavúkov. Aha, tu je. A tam je. Nie, tu je Skibidi Drizzler. Aha, veci také. Asi Natália. Ukáž. On Natália nehrá. Čo sa deje, Lukáš? Chlapci, Čo máme proteíňak? ty Ukáž, kokos. ukáž. To je proteín. To je staré presne. Ukáž? To nejak kakao, ale smrdí to strašne. A to je proteín. To si môžeme Kámo, dávať. ja som si čuchol tak úplne tak nos cítim. Dobre. Koľka? Rokety. Lukáš, poď, Tu má tá Natália. Lukáš nám tu ukáže stretching. Nie, Ako sa robí? nie, môžeme ísť ďalej. Dobre, poďme. Maxim, východná vecka. Na ktoré? Lebo potom ten Egel nepotrebuje bude taký celkom. Tu si. Lukáš. Tak ja idem zobrať chlapčenské. Ja jem ženské. Down. Bacon. Down, skibidi. Čo spáva? Negerem skibidi. No daj byť, namoč ju tam. Ty si ju tam namoč. Už tu nič není, kámo. Poďme do liti. Poď otvor. Ešte tu sa môžeme ísť, hej, do petky. Skvělý bubak. Bubak. Scary dierka. Tam nič není, kámo. Len ty si tu. Poďme ďalej. Ale Lukáš, ty si nám to celé osral, okakal a pokakal. Tam nic není možné. Nechce nič kapať, ale bezo mňa by ste sa báli. Nie. Jasné, hej. Ja by som sa rozdelil s Ivuškom chude. No, Ivuško a Lukáško už sa s nami lúčia. Nájdete to na kanále Ivuško, ako sa volá? Gays Gang Gang alebo Ivuško? Gays Gang Gang. Natočíme to od znova, aby si mal videa, tak ja tam budem búchať a tak tam budem